Takže ja vás vítam u ďalšieho partu zo série. Volalo sa to pondelky s Fantomasom, ale odteraz to bude soboty s Fantomasom. Áno, pretože iba v piatok a sobotu môžem byť akoby na kompe, pretože ja sa musím cez pracovné dni proste učiť, učiť, učiť. Keďže tá škola začala. Takže odteraz sa to bude volať soboty s Fantomasom. Vlastne mení sa iba názov toho tolku. Ináč akože princíp bude ten istý. Takže čo sa udialo minulý týždeň? Tak myslím, že minulý týždeň sa udialo to, že sme, keď vlastne to sa udialo tento týždeň. Tento týždeň sa udialo to, že sme získali 35 odberov. Teda, ja som ich získal ešte koncom prázdnin, lenže zrazu sa jeden odberateľ odhlásil a preto som mal 34. Ale teraz, tento týždeň som získal odberateľa ďalšieho, preto mám 35. Takže, to sa udialo tento týždeň a teraz by sme si mohli povedať taký približný program. Takže, ako hovorím, videá budú v piatok a v sobotu. V iný deň nebudú. A dakedy sa môže aj stať, že cez víkend nebudem mať náladu točiť. Takže tak, a takže program, takže dnes ešte bude amnézia. Ja som na Facebook písal, že o 4. po obede, teraz je 16.02, takže natočím vtedy ten soboty s Fantomasom. A o takej 6:30 alebo 7:00 by som chcel natočiť tú amnéziu. Takže tak. Tak, takže celkový stav nášho kanála máme 35 odberateľ a 6386 pozretí videí dohromady. No, takže tento týždeň vlastne tým pádom sa nič neudialo. No, tak bohužiaľ, no tak škola začala, no tak. Tak, tak, no. No, Don't Starve by bol ďalší víkend. Pretože dnes už mám čas iba na tú amnéziu. A dúfam teda, že ste si tento týždeň užili. Ja teda, dá sa povedať, že hej. Pretože, neviem prečo, proste tento týždeň som si užil. Neviem ako vy. Takže tak. No, takže na ďalší víkend mám program taký, že v piatok by mohol byť Minecraft a v sobotu by mohlo byť, čo by mohlo byť v sobotu, Don't Starve a buď Amnesia alebo Miasma, toto sa ešte rozhodnem cez týždeň. Takže tak. No. Tak, áno, takže tí, ktorí ste si čítali informácie, ktoré som napísal na môj kanál, tak tí, ktorí ste nečítali, tak ja vám poviem, čo tam je napísané. Takže aktívne série tam mám napísané. Minecraft, Amnesia, The Dark Descent, čiže Pád do temnoty, Miasmata, Mafia 1, Extrémní jízda, Pondelky s Fantomasom, teda odteraz Soboty s Fantomasom a Don't Starve. Možno, že som tam niečo zabudol doplniť, ale nechcel sa mi, sa s tým piplať. Dočasne pozastavené let's play sú Far Cry 3, Cryostasis, The Elder Scrolls 5, Skyrim,
Stalker Call of Pripyat, Challenge, Euro Truck Simulator 2. A k tým challengeom, že už nečakám na novú webkameru, pretože odteraz budem robiť aj vlogy kvalitnejšie, už ich nebudem nahrávať pomocou mobilu a tak, ale budem to nahrávať pomocou tabletu, pretože tento nahráva do Full HD kvality. A je tam všetko dobre počuť. Takže tým by som chcel nahrávať aj challenge, neviem, nejaký stojanček si vymyslím na ten tablet a neviem. Fakt, niekedy nejaký vlogík alebo challengeík natočím. Už aj viem, z čoho challenge bude, je to prekvapko. Samozrejme je to budem jesť štiplavú vec, ale nepoviem konkrétne akú. Proste sa tešte niekedy na challenge. Možno bude ďalší víkend. No takže to bolo k challengeom a k vlogom a po tých challengeoch ešte Euro Truck Simulator 2. A ten tablet by som chcel využiť aj na webkameru, keď by som nahrával nejaké video. Neviem, napríklad tá Amnesia Machine for Pigs, tak od prvého partu by som to chcel nahrávať webkamerou. Pretože aby tam bolo vidieť moje reakcie. takže aj na to by som tablet využíval. A potom ďalšia kolónka plánované let's play do budúcnosti. Tam mám Amnesiu, Machine for Pigs a The Sims 3. Od začiatku. Už to nebude ten Chuck Norris, ale už to bude nejaká iná postava. A ešte som mal naplánovaný, čo to bolo. Chcel som nahrávať Outlast, lenže podľa mňa poprvé točí to veľa ľudí, odkedy to vyšlo a po druhé, neviem, ja by som sa tam strašne bal, ja by som natočil asi taký jeden part, kde by som sa motal iba na začiatku na schvál. Aby som ďalej nešiel, proste, neviem. Tak ja by som sa asi dosť bál, takže Outlast neočakávajte. Takže to nebude. Ale niečo som chcel nahrávať ešte, akože do budúcna. Neviem, myslím, že som chcel nahrávať ešte Sims City 5-ku. Ale to neviem. To sa mi nechce kupovať, takže asi to nebude. Aha. Už takých 8 minút nahrávam. To je v pohode. Tie soboty s Fantomasom by som chcel robiť tak nejak okolo tých 10 minút, aby to nebolo dlhé, ale zase ani krátke. Až tak. Čo som chcel ešte? Neviem. Fakt, nič neviem. Ne, niečo viem, ale ako ono. Ne, to je blbosť. Nič ste nepočuli. Extrémna jazda, tá by mohla byť, neviem kedy, to vám radšej nebudem sľubovať, pretože by som to nedodržal a boli by ste všetci nahnevaní. No, neviem už. Nechcem byť naivný, ale dá sa to tak povedať, že už sa blížime k 40 odberom. Bol by som veľce rád, keby sme dosiahli 40 odberov. No fakt, to je už táto 35-ka, to je pre mňa, dá sa povedať, nepredstaviteľné. Lebo neviem, fakt neviem. Neviem, vôbec. Takže tak. A nič. No tak ja by som sa už s vami asi rozlúčil, pretože už nahrávame takých 10 minút a
Už fakt asi už nemám čo povedať, takže o 7 alebo o pol 7 to sa ešte rozhodnem, natočím amnéziu, príbehovku. A za tento víkend už nič iného neočakávajte. Jedine, keby som stihol, neviem, však o 19, keby som natočil amnéziu, keby mala takých 20-30 minút, tak by som ju mal za takú hodinu zrendrovanú, to by bolo takých 8 hodín alebo 9 hodín. A taký Minecraft, neviem, už by som to asi nestihol dať na YouTube za dnes, takže asi už len amnézia bude po tomto videjku, no. Takže ja sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám toto video páči, o ináč, o ne, ešte taký oznám, že ten 35. odberateľ, tak on, no tak proste, taký človek on nebol, ktorý mi napísal pod video, že video sa mu páčilo, ale odber mi nedá. A ja som mu napísal, že mne to nevadí, že akože, že aj like ma dokáže dosť potešiť, že keď sa mu videa nepáčia, tak nech odber nedáva. A on mi odpísal, že mi dal odber, aby som bol rád, lenže to je niečo, o čom som hovoril, že proste akože keď získam odber kvôli tomu, že niekto napíše, že dá mi odber len preto, aby som bol rád, tak ja v skutočnosti z toho odberu rád nie som, pretože viem, že ten odberateľ ma proste nesleduje. Proste mi iba dal odber s domnením, že budem rád. A pritom rád proste nebudem. Proste ja chcem mať pravých odberateľov, u ktorých viem, že ma naozaj sledujú. Až doteraz, proste, keď niekto moje videá sledoval, tak mi dal odber a proste, keď už ho videá nudili, tak proste chcem, aby proste ten odber zrušil. Hej, takže tak. Takže proste, keď mi dá niekto odber s domnením, že aby som bol rád, tak ja rád nebudem. Takže prosím vás, už toto mi nerobte, že proste mi dáte odber a napíšete mi do komentárov, že ste mi dali odber, aby som bol rád. Takže prosím vás, toto mi nerobte. Takže tak, no, takže len tak, one, na pripomienku, lebo už som raz o tom hovoril, že akože odbery na silu nechcem a proste predsa len ľudia proste mi dajú odber, neviem koľko ich je, zatiaľ som iba jedného takého stretol v komentároch, že proste dá mi odber s domnením, že budem rád, takže presne toto nechcem, aby ste robili, že mi dáte odber, aby som bol rád a pritom proste o pár dní na môj kanál úplne zabudnete. Takže proste dajte mi odber, iba keď viete, že sa na mňa budete pozerať. Takže ja sa s vami už lúčim, naozaj už nahrávame 13 minút takých. Takže ja sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, nezabudnite dať like, prípadne odber. Nezabudnite čekať moju facebookovú stránku. Nedávam niekedy nejaké novinky alebo ankety. Ankety málo kedy, ale informácie často. A ja sa s vami teda lúčim. A zatiaľ čus. Motorka debilná. Zatiaľ čus. Langust.